piatku to viem. Ja to dám buď Mišovi. Banda bordelárov. Že umí ten fúrik, aj tak si to mi ho umýval po tebe. No, takže mi to nehovor. Ahoj YouTube, a ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie video z Farmy 14, epizóda 44. Dúfam, že sa vám darí, pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Dnes ráno vstala Natália zrejme ľavou nohou, neznáša takéto počasie a to ju celkovo demotivuje a je nervózna. Navyše im dochádza na farme múka a tak je zvedavá, čo si navaria najbližšie dni. Tiež ju vytáča fakt, že im ako sluhom nikto nepomáha. Ale Maťa dáva len príkazy, ale nerobí. Pošlápeš na bicykli, uvidíme, že koľko to vidia, alebo čo to podá, a potom pôjdeš podlahu čúchať hore na... Potom pôjdeš podlahu čúchať ku môjmu domčeku. V generátoru už nie je elektrika, takže treba toto odkrútiť, namontovať tam dynamo a riadne ideš šľapať takto. Fakt, bez randy, že vypadne elektrika, príde liška a tým pádom toto ja asi nezberiem na svedomie. Mafii sa spovedá Alex, že Nati sa sťažovala na nedostatok múky. Obidve si navzájom pomyselne tľapkajú po ramene a debatujú, ako by to poriešili oni a ako Nati s múkou zle hospodári. Bola proste väč a sme si mysleli, že si úplne neschopná. Ja? Hej. To nemyslíš vážne. Hej. Ale však prebo, ja môžem byť neschopná, veď mám za sebou extrémne výsledky. Však ja viem, ale myslím také, že pílenie, rúbanie, alebo veci, tak sme mysleli, že úplne teda. Ako sa zbaviť roboty? Neviem, či som nejak extra s úlohami pomáhala. Asi ne. Ale narezala som na vašom nejaké drevo. Ja som sa cítila, že niečo robím, čiže myslím si, že som niečo robil. Aj som veľa fajčila. Farmárom dochádzala elektrika a baterky na električkom náradí sa vybíjali. Michal musel odpojiť práčku a zapojiť dynamo na bicykel, aby si vyrobili elektrinu sami. Farmári sa vystriedali na bicykli, čím si vyrobili elektrinu a precvičili kondičku. A čo robí Žulka? Leží. Leží? Až tak nech si poleží. Áno, nehajú. Natália pôjde do duelu, tak ona bude makať tu. Kto potreboval, alebo ja som ju už nestíhal, som v kuse robil. Kto? Martina si farmárskú funkciu podľa mňa veľmi užíva, pretože čo ja sledujem, urobte mi fajku, podajte mi vodu. To sú také požiadavky, ktoré iní farmári nemali. Na farmu prichádza hospodár Martin, aby odviezol požičovňu náradia. Pre farmárov si pripravil hru s názvom Najdi Brajgel. Skupina môže vyhrať elektrické čerpadlo, ktoré im ušetrí čas čerpania vody vo vodojeme. Jeden najrychlejší farmár získa tiež relaxačnú masáž. Čerpadlo získajú vtedy, ak všetci získajú aspoň 7 vecí zo zoznamu, ktoré majú nájsť a pozbierať na farme. Majú na to 3 minúty. Farmári, hľadáte uterák, zahrst šrotu, hociaké pierko stáka, štetec, knihu, Boh vás chráňu poškodiť. Farmári majú nájsť a priniesť uterák, hrst šrotu, pierko z vtáka, štetec, knihu, klinec stovku, krmivo pre zajace, spacák, húbku na riad, jeden plný zavaraninový pohár, bobok od kozy alebo ovce a list z paradajky. Prvý priniesol veci Michal, no tomu chýbal klinec stovka, mal 120-ku. Mňa to veľmi sere, z toho dôvodu, že mňa fakt ten chrbát už dosť tak pobolieva. Nie je nálada teraz dobrá pre mňa. Ako druhý veci priniesol Šimon, ktorý priniesol všetkých 11 vecí správne. Šimon tak vyhráva relaxačnú masáž. Každý z farmárov priniesol aj minimálne 7 vecí, čo im zabezpečilo výhru aj elektrického čerpadla. Šimon sa pri odchode Martina spýtal, či vyhranú masáž môže aj darovať, pretože na farme sú aj starší farmári od neho, ktorí si masáž zaslúžia viac. Rozhodne sa medzi Mafii a Michalom. Natálka to robí podľa mňa na rokom, aby to padlo na moju hlavu, lebo ja som farmárka týždňa, dala som Natálku za slúžku, tým pádom ako keby som sa jej pomstila za tú Vicky to berie. Myslím, že ona sa viacej strápne v tej telke. To je trest pre ňu. Som s farmármi spokojná, ako pracujú, až na Žulku. Tej sa veľmi nechce. No ale... Natália o chvíľku odíde, tak už zapracujem do kuchyni. Nati pri rozhovore s Dagy vraví, že ona je hráč a to, či si vyberie Alex, nie je isté. V hre tak nie je iba Alex, ale ohrození sú všetci farmári. Pracovne ako Michal je hnusné počasie, takže to nás dosť tak deprimuje. Tu v tej kuchyni neskutočne prefúkuje, umývať riady. Tej vode, darmo, že je teplá, ale tie ručky sa vyťahnú z tej teplej vody. Fakt to... Človek sa cíti unavený. Pri stole sa strhla hádka ohľadom jedla. Farmári sa sťažujú, že nemajú čo jesť. Naty sa sťažuje, že nemáš čoho variť. Najviac sa do Naty pustil Min, no debatu ukončili a ďalej sa táto téma neriešila. No, bolo povedané, že každý má 3 placky. No neboli, lebo si povedal, že si mal na tanieri 3, asi 2 zjedol a do 3 už ti nebola chuť. Môžeme to ľudia uzavrieť fakt ako normálne ľudia. Áno. Tak ja si budem spať, dokedy ja chcem. A nie, dokedy ty mi povieš, mám ísť robiť. Dobre? Ja som si ja môžem ísť rešok, tak potom mňa hovorí, ja som spať takú pekne. Máš pravdu. Tak som sa rozhovala pre toho, kto má dneska na sere najviac, alebo respektuje celý týždeň. A Min, ty si to vyhral, pretože už minulý týždeň som chcela teba zvoliť ako duelanta. Rozhodla som sa, že nie. Naty si zvolila do duelu Mina. Mina aj Alex zostali v šoku. Min nerozumie, prečo si ho Naty zvolila a Alex si myslí, že sa jej Naty zľakla a preto si zvolila druhého súpera do arény. Po rovnávke duelantov Naty a Mina je pravdepodobne vo výhode Naty. Je to športovkyňa a tak je jej sila a vytrvalosť prínosom. Min je zase zručný, čo v určitých disciplínach vie využiť. Ona už cez hranice proste prekročila to. Musíte ale po mňa strašne kričať, dobre? Lebo keď nebudete ma podporovať, tak stratím moment. Idem na záchod, počkajte. Akože, ale keď ja neviem, koho chcem viac naspäť. Som smutná z toho, pretože Min je mi tu tiež blízky. Takisto ako aj Alex a veľmi ma trápilo, keby Min odišiel, pretože už tu nemám nikoho. Na konci dňa sa farmári s duelantmi rozlúčili a povedali im pár povzbudivých slov. Následne sa duelanti pobrali do duelantských chatiek, kde strávia noc. Niektorí mi tu tvrdia, že som nevychovaný, pretože som fakt nevychovaný pred tým človekom. Len vychovaný som úplne inak, pretože to, že aký som ja človek, je jedna vec a to, že sa hrám, že som drzý, je druhá vec. Večer došiel na farmu masér, aby urobil masáž Dagy, ktorá ju vyhrala za najlepšiu helovinskú masku a masáž pre Michala, ktorú mu daroval Šimon. Šimon mi povedal, že mi predá tú jeho víru. Ma to veľmi potešilo. Jak som videla, že ide traktor, svedu mám nos nevrici. Ideme na kontrolu. To posádzal. Aj požíval alkoholické nápoje pri práci? No do piči. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.